Toto je najťažší úvod, aký som kedy v živote zažil, ty kokos. Extrémne teplo mi je, ale to není podstatné. Podstatné je len to, čo vám chcem vysvetliť, a to je, že my sme naspäť v Kanade. Po 2 mesiacoch, ako sme boli na Slovensku, ale vy ste videli posledné videjko, ako sme iba prichádzali z Nemecka na Slovensko, ale nebojte, mám zo Slovenska kopec videí, ktoré uvidíte, lenže bola taká halózna situácia, že keď sme my prišli naspäť do Kanady, tak hneď prvý víkend, ktorý bol, tak bol obrovský bajkový pretek, ktorý sa volá Red Bull Crankworks Joyride, a hneď týždeň potom bol ďalší taký pretek bajkový, či taký iba pojazdík bajkový bol týždeň potom. A to vám chcem rovno teraz ukázať a potom sa dostaneme k ďalším videjkám, takže fú, zvládol som to. Takže teraz sa môžete pozerať na videjko, stane to! Ahojte! To sme my! A viete, kde sme? My sme na druhej strane sveta, lebo sme konečne prišli do Kanady. Po 2 mesiacoch, ako sme boli na Slovensku, ale toto aj tak budete vidieť niekedy v decembri, podľa môjho štýlu, ako dáma Monka vlogy. Ale... Mám ho trošku preplo, lebo tak to hovorí ako taký šulinko. No, dneska sa nachádzame vo Whistleri a viete, čo je dneska vo Whistleri, lebo sme si to tak dobre naplánovali, keď sme prišli semka naspäť do Kanady, že sme rovno prišli na víkend, keď je Crankworx. Ak neviete, čo je to Crankworx, je to jeden z najväčších bajkových festivalov na svete. A tak. A bol by som vy Crank. Crankworx, Crank. A vyzerá to tu asi takto, že je tu milión ľudí. Všade sú bajkové stánky, možno, že ma nebude počuť. A za chvíľku vám ukážem, ako to vyzerá vlastne na tej trati, o čom celý čas hovorím. Ale väčšina ľudí, ktorí pozerá moje vlogy, aj tak jazdia na bajku. Takže asi všetci viete, o čom vlastne sa tu rozprávam, alebo snažím ho opísať. A tak toto tu vyzerá. Dobre, tak ako vidíte, tak dole je totálny chaos, je tam milión ľudí, presne tam. A za mňou sú cirkusanti, vidíte ich tam. A neviem, nechce sa nám ísť veľmi hore, lebo problém je ten, že celý týždeň brutálne fúka a už preložili pretek o 1 hodinu. A je diskutabilné, či sa vôbec pôjdu ostré jazdy, takže zostávame pre istotu tu na dole. Čučko, to bol najdlhší backflip na svete. Tešíme sa, čo sa vyhrotí v druhých jazdách, lebo väčšinou druhé jazdy sú ešte brutálnejšie. To je potlesk, že som dokončil vetu. We'll be right back.
Dobre, tak sme videli najlepších na svete. Viac sa mi páči cesta cyklistika ako toto. Tu na príliš veľa riskujú, ale idem domov počítačové hry hrať, lebo to je môj život. Takto išiel, tu nás sa odrazil a preletel to úplne takto celé až semka do dopadu, ty kokos. To bola najväčšia psychiatria, ten typek mal podľa mňa vyhrať, ale všetko je tu o trikoch. A nie o brutálnych poletoch, ale nevadí. Videli sme, ty kokos, zase úroveň jazdenia sa úplne ďalej, ty kokos, posunula. Ja si idem poplávať tu na v rieke ľudí ďalej smerom do mesta. Dobre, dneska je nedeľa, druhý deň potom slopestyle, čo ste videli, a dneska je na programe posledná disciplína, čo je zjazd. Chlapci a dievčatá dávajú všetko do toho, idú brutálne bomby. A ideme vám ukázať, akí sú tu brutálni fanúšici, ako podporujú tento šport. Sme v lese, kde je milión ľudí okolo trate. A ukážem vám, ako to tu vyzerá. Dobre, tak sme sa dostali už na nižšiu časť trate. V lese sa udiavali do pekla. Diali psychopatické veci a my už ideme dole a ideme sa niekde nájsť. Títo typci sú psychopati, je tak prašno, je tak sucho, všetko sa brutálne šmíka, ty kokos, a dávajú extrémne bomby. Dobre, ak sa vám nezdalo včera, že niektoré prekážky tu boli veľké, tak sa pozrite na porovnanie, aké to je. To je brutál, ty kokos, to je aký veľký take-off, kámo. No, tak sa lúčim s vami tam, kde som sa zobudil, tak tam idem aj končiť. Tento víkend bol neočakávane dobrý, lebo bol som už na tomto joyride párkrát a už ma to nie že nudí, ale videl som to tak veľa krát, že som si povedal, že to nebude že to nebude zaujímavé, lenže urobili novú trať a celkovo som nebol dlho s týmito kamarátmi všetkými, takže tento víkend bol super a my sa vidíme na budúce. Až múrim, ty kokos, lebo sa pozerám do slnka ako retard.